Katka, ona to urobila, to sa už nedá vziať späť. Čo urobila? Mali sex? Kto s kým? Petra s Krišom. Kam si sa vybral, mladý? Čo tam máte? Jola, tu som! Potrebujem tvoju pomoc. Kto je tam? Niekto je v dome, strašne sa bojí. Ty vážne chceš prepadnúť policajné oddelenie? Nebudú žiadne problémy. Nebudú problémy? A čo sme my, nejakí banditi ako ty z Vasilkova? Hranica. V stredu o 20:35 na Jojke.